Jo, zdravím sa, mi Zelený Blesk, dneska vás vítam pri ďalšom videjku. Dneska tu budeme natáčať Minecraft a ja by som šiel spraviť nový svet, ktorý pomenujeme a bude to náš proste svet, ktorý budeme hrať, bude sa to volať už tu mám napísané, hej, mám záhadný blesk a dám veľké J, či tvrdé I a T, YouTube, dobre. Takže OK, dáme survival, dáme si hard, aby to bolo trošku zaujímavé a ideme si to spraviť, ten svet. OK, som zvedavý, že aký budeme mať spawn. Táto časť bude trošku kratšia, lebo som už dosť unavený a áno, tu vidíte môj skin. A kámo, nemáme absolútne zlý spawn, takže ideme si naťažiť trochu dreva a budeme pokračovať. Tak. Na krompáč, ešte na sekeru. Dobre. A ešte na pec. Tak, OK, to by mohlo stačiť ešte trošku. Tak, OK. Tak, naťažíme si tu pár ešte dreva. OK. To by sme mali. OK, to mi na zatiaľ stačí. Kámo, irony rovno, to je mega dobrý start. OK. To mi stačí zatiaľ, to ešte je trošku. Nepotrebujem veľa týchto. Dobre, irony, to si vyťažím všetky, kámo, no poď sem. Ďalšie irony. Nice, mám ich dosť. Dobre. OK, dobre, ešte ďalšie. Dick more, koľko ich tu bude? What? OK, tak to nie je dobré, to je mega dobré. To nie je zlé. OK. To ešte pokračuje, kámo, tebe hrabe. Dobre. Išiel by som pohľadať nejaké ovce, lebo potrebujeme posteľ. Tak kámo, akože ja to nechcem speedrunovať, ale oh my god. Kámo, to nie je možnosť nespeedrunovať v tom, túto. Kámo, však kúkaj, aké dobré veci tu máme. Nice. To vidíme aj vesnicu. Kámo, ďalšie irony. No takhle good, mega. Kámo, ukáž. Ty kokšo. No tak my si môžeme rovno spraviť akože celý set ironový. Nechcem nič vravieť. Tak. Tak, dobre. Kámo, to je vesnica, alebo čo tam je? Tam nedovidím. Ty kokšo, kámo. Tam si spravíme barák. Kámo, taký velikánsky, kámo. Nice. Poďme. Ja by som sa tam šiel pozrieť, akože ideme skúsiť. 360. 3, 2, 1. Kámo, si robí srandu. Prasa, let's go. Aj krava, nice. Dobre. Ja tu boli papkiny, kamo, GG. Som myslel, že to bude dačo lepšie, no. Kaž. Vesnica tam je. A tam je, kamo, dobre, vesnica rovná sa. Posteľ. Ideme tam, akože mne sa nechce potom vrasiať. Alebo dobro, keď tu máme ešte jednu ovcu. No dobre, tak nemusíme ísť ani do tej vesnici, kam, nice. Kamo, nice. To je zatiaľ skvelý svet. Tak, dobre. Posteľ máme. Let's go. Kámo, ani cez vodu nemusíme ísť. To je aké dobré, kámo, tak tam budeme mať barák. Už by sme tam mohli ísť rovno terén. Nice. Mega dobré miesto na barák. OK, tak ja ho idem zarovnať. Aspoň trochu. Ukáž, kámo, idem takto zhora.
tu si spravíme barák, kámo. Nice. Toto bude vyzerať dobre. Počkaj, či? Nedám to tu. Alebo ja viem, čo spravím, kámo. Dobre, ok, to som chcel. Možno už doktori vedie, čo idem spraviť. Kámo, dobre. To bude dobre. Idem tu spraviť taký barák. Takto, že bude nad vodou. To bude vyzerať dobre. Bude mať dobrý výhľad. Ok. Dobre. To by sme mali. Na zatiaľ to úplne bohate stačí. Podľa mňa. Takže povedzte, čo si vymyslíte. A podľa mňa to na začiatok úplne stačí, pohodička. Kámo. Dobre, takže. Idem si naťažiť pár dreva ešte normálneho. A ok, nice, tak tu máme rovno aj les. Nice, to je super. Ja sa tam dojdem, kamo. Kamo, poď. Poď. Už tam budem. Kámo, nice. Dobre. Ešte nie, kámo, ešte sa nedá spať. Dobre, tak si zatiaľ vykraftím kameň. Či kameň. Drevo. Tak by sa to mal aspoň na začiatok. Nice ľudia. Nice, tak to je dobré, kámo, zatiaľ úplne pohodička deň. Tak, dobré. Tak, to je dobré, to si zoberiem. Trochu oného uhlia, to mi pomôže. Ok, tak toho je dosť. Dobre. Ok. Tak tým pádom tu si môžeme spraviť aj vchod rovno, kámo, keď už ho tu kúpim. Ok, idem to spraviť, kámo, vchod. Každý máme oné barák. Vlastne tu máme štierk, to je celkom deží, dobre. Kámo, skoro som zdechol. Dobre, idem si to skontrolovať, že kde sa nachádzam. Dobre. Dáme sem. Tada! A teraz si vykraftíme jednu vec. A to sú dvere. Ok, poď. Ideme. Šup som s nimi. Dobre. A máme perfektný vstup. Dobre. Tak, dobre. To je dobré. Pohode, nice, mám to. Ok, ako to vyzerá? No, dobre, to je pohodička. Zatiaľ v tom prežijem. Tak. Dobre, a ideme do svojho baráku. Vítajte v mojom baráku. Záhadný bosk. Tu bývam na zatiaľ. No, budem tu bývať. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo, prvá epizóda, takže keď chcete ďalšiu epizódu, tak dajte like a odber a čus.